Jednou z najpopulárnejších študijných destinácií je aj Veľká Británia. Vysokoškolské tituly a kvalifikácie z Veľkej Británie sú uznávané zamestnávateľmi a akademikmi na celom svete. Britské univerzity sú tiež známe svojim výskumom svetovej úrovne. Aj preto sa v Kultúrparku uskutočnil Deň britskej kultúry a vzdelávania. Prinesli sme taktiež aj informácie o tom, ako je možné sa na štúdium pripraviť, nielen po jazykovej stránke, ale celkovo, na čo by študenti mali myslieť, čo je dôležité vziať do úvahy, ale samozrejme aj to, že aké výhody prináša štúdium v zahraničí, ako si študent môže rozšíriť svoje obzory, získa trošku iné skúsenosti už len tým, že študuje v inej krajine, v inej kultúre a musí sa naučiť ovládať iný jazyk a byť schopný sa nejako adaptovať na iné podmienky. Takže myslíme si, že je to obrovská výhoda pre študentov a budú koniec koncov prínosom potom, keď sa vrátia, tak pre miestnych zamestnávateľov. Predstaviť sa prišlo vyše 10 inštitúcií zo Slovenska, ale aj Británie. Tie informovali študentov o všetkých možnostiach, ktoré sa týkajú štúdia v zahraničí. Oboznámili ich aj so všeobecnými podmienkami. Čo sa týka vlastne našich študentov a celkovo zahraničných vysokých škôl, konkrétne napríklad Veľkej Británie, tak tam je dôležitý hlavne maturitný priemer z ústnej časti maturity. Väčšina univerzít akceptuje do priemer 2 až 2,5, takže to tiež vie trošku študentom pomôže, nemusia zmaturovať na samej jednotky. A potom študenti nerobia žiadne nejaké prijímacie konania, prijímacie testy, čo je možno taký nezvyk oproti slovenským alebo českým školám. Jediné, čo sa teda robí, buď sa vypracová portfólio, pokiaľ by študent chcel študovať niečo kreatívne, ako môže byť všelijaké formy dizajnu, architektúra a naozaj čokoľvek. Alebo potom sa môže stať, že by si univerzita vyžiadala konkrétny maturitný predmet. To je napríklad pri psychológii, ktorá je dosť taká, povedala by som, populárna medzi slovenskými študentmi, že niektoré univerzity si vyžadujú, aby maturovali z matematiky, ale tým, že v rámci Veľkej Británie napríklad je tých škôl naozaj veľmi veľa, tak vieme vybrať študentovi aj takú školu, kde nemusí maturovať z matematiky, pokiaľ teda matematiku veľmi nepreferuje. Počet slovenských študentov v zahraničí každým rokom narastá. Deň britskej kultúry si pochvaľovali študenti košických stredných škôl. Ja si myslím, že je to určite zaujímavá skúsenosť pre nás všetkých, aj aby som sa dozvedela o týchto veciach viac, keďže som takým srdcom cestovateľ a veľmi ma zaujímajú iné kultúry a štúdium vlastne mimo Slovenska musí byť určite niečo iné. Čiže minimálne to, že zistiť, aké to je a zistiť, v čom sú rozdiely a či sa to oplatí alebo nie. Prišiel som sem hlavne kvôli tomu, aby som videl vlastne možnosti štúdia vo Veľkej Británii. A vlastne to je aj taká oblasť môjho záujmu, keďže by som tam chcel aj študovať v budúcnosti. Mám do toho veľmi blízko, mám rodinu vo Veľkej Británii. A myslím si, že je to také veľmi dobré zázemie pre liberálnych mladých Slovákov, ktorí chcú zažiť niečo viac, než len také tradičné hodnoty. A chcú preskúmavať svet, spoznávať nových ľudí a nové možnosti vo svete. V škole sme videli tú možnosť sa prihlásiť a bolo to veľmi zaujímavé. Už sme rozmýšľali o štúdiu v Anglicku aj tak, ale až na vysokej škole, asi nie na strednej. Som veľmi rada, že vlastne sme sem prišli, pretože už som plánovala akože ísť tak, len som ešte nevedela cez akú agentúru a tak. A som rozmýšľala ten jeden trimester, že vyskúšam. Pravdepodobne chcem ísť študovať do UK a chcem sa o tom dozvedieť niečo viac, aby som do toho nešiel len tak naslepo. Všetci tak mali jedinečnú príležitosť dozvedieť sa nielen o širokých možnostiach štúdia v Británii, ale aj o štúdiu podľa britského vzdelávacieho systému na Slovensku a o príprave na štúdium a prácu v Spojenom kráľovstve. Pre Telke Simona Daňková.